Večný zákon lásky. Pre trvalý pokoj a večnú spravodlivosť je potrebných len 10 prikázaní, alebo, ako sme to už objasnili, 10 charakterových vlastností. Čo však Ježiš mal na mysli, keď povedal nasledujúce slová? Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som ja vás miloval, aby ste sa aj vy tak milovali navzájom. Hovorí tu o 11. prikázaní. Na inom mieste Ježiš vysvetľuje, čo tým vlastne myslel. A Ježiš mu riekol: milovať budeš Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou mysľou. To je to veľké a prvé prikázanie. A druhé tomu podobné je: milovať budeš svojho blížneho ako samého seba. Na týchto dvoch prikázaniach visí celý zákon i proroci. Vlastne žiadne nové prikázanie nebolo dané, lebo o tejto láske Boh hovoril už starému izraelskému národu. Obidve tieto prikázania, ktoré zhrňajú celý zákon, nachádzame tiež v Mojžišových knihách. Milovať budeš Hospodina svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celou svojou silou. Milovať budeš svojho blížneho ako samého seba. Ja som Hospodin. Ako môžu byť obidve tieto prikázania lásky zhrnutím 10 prikázaní? Ľudia často chápu Boží zákon ako súbor studených paragrafov alebo nemilosrdných noriem, ktoré nás úplne okrádajú o slobodu. Vernosť zákonu im pripadá ako otrocká poslušnosť, ktorá so skutočnou pravou láskou nemá nič spoločné. Čo teda Ježiš myslel tým, keď hovoril o akomsi novom prikázaní? Izraelský ľud po niekoľkých stáročiach urobil zo zachovávania zákona skutočnú vedu. Preto sa úzkostlivo namáhali, aby ho neporušili, ale len navonok. Skutočná motivácia sa stratila a touto motiváciou je láska. Avšak čo je skutočná láska? To je opodstatnená otázka. Ako vyzerá? Kde ju môžeme zakúsiť alebo naučiť sa ju? Slovo láska sa dnes často používa pre všetky druhy pocitov, ktoré máme k inému človeku, ku ktorému sa cítime byť práve najviac priťahovaní. Avšak tieto city dnes majú stále kratšie trvanie. V piesňach, rozprávkach a filmoch sa neustále hovorí o láske. Často sa v nich hovorí forever, navždy. Forever you and I, navždy ty a ja. Forever in love, navždy v láske. Forever in my heart, navždy v mojom srdci. Ale toto navždy trvá len pár mesiacov alebo dní. Rýchlo vzniká nezáujem, ignorovanie, dokonca aj nenávisť a potom je partner opäť vymenený. So zlomeným srdcom títo ľudia potom často hľadajú pomoc v psychoterapii. Skutočná láska je však niečo hlbšie. Čo je to skutočná láska, opisuje Božie slovo Biblia. Tam sa okrem iného hovorí: cieľom prikázania je láska z čistého srdca a dobrého svedomia a z nepokryteckej viery. Podľa tohto textu láska súvisí nielen s prikázaniami, ale aj s pravou vierou. Úprimná viera v milujúceho Boha nám dáva charakterové vlastnosti, ktoré sme predstavili ako kľúčové výrazy jednotlivých prikázaní. Týmto spôsobom dostaneme čisté srdce a dobré svedomie. Všetky tieto vlastnosti spolu vytvoria skutočnú lásku, čo je konečným cieľom 10 prikázaní. Láska k Bohu sa prejavuje vo viere, pravde, úcte a vernosti. Láska k blížnemu sa preukazuje v pokore, milosrdenstve, čistote, čestnosti, úprimnosti a spokojnosti. Takýto charakter naplňa zákon skrze všetko zahrňujúcu lásku.
Láska nerobí blížnemu nič zlého, a teda plnosťou zákona je láska. Láska je sumou, konečným cieľom, korunováciou zákona. Láska teda znamená zachovávať 10 Božích prikázaní. Lebo toto je tá Božia láska, aby sme zachovávali jeho prikázania, a jeho prikázania nie sú ťažké. Preto nám kozmické prikázania ukazujú, čo je skutočná láska k Bohu a k blížnym. Pre toho, kto miluje Boha, nie je ťažké zachovávať jeho prikázania. Apoštol Ján vyhlasuje: My sme poznali a uverili v lásku, ktorú má Boh k nám. Boh je láska a ten, kto žije v láske, žije v Bohu a Boh žije v ňom. Kto zostáva v spoločenstve s Bohom, okúsi Božiu lásku a pozná, že jeho zákon je odzrkadlením jeho nemeniteľnej láskyplnej povahy. Takýto život v Bohu a v jeho láske je základom existencie veriacich ľudí, ktorý prekračuje smrť a siaha do nekonečnej večnosti. Na záver tejto série o 10 prikázaniach. V centre Božieho sídla vo vesmíre, vo svätyni svätých jeho chrámu, leží v zlatej schránke, ktorá je strážená 2 prekrásnymi anielskými bytostiami, cherubínmi, 10 prikázaní. Túto schránku Boh nazval truhlou zmluvy, pretože prikázania v nej uložené sú základným zákonom pre všetky jeho tvory, ktoré sú obdarené slobodnou vôľou. Boh s nimi uzavrel zmluvu. Tí, ktorí nasledujú jeho prikázania, príjmú požehnanie a večný život v pokoji a spravodlivosti. Pozrite sa, ja vám dnes predkladám požehnanie a zlorečenie. Požehnanie, keď budete počúvať na prikázania Hospodina svojho Boha, ktoré vám ja prikazujem dnes, a zlorečenie, keby ste nepočúvali na prikázania Hospodina svojho Boha a keby ste vybočili z cesty, ktorú vám ja prikazujem dnes, idúc za inými bohmi, ktorých nepoznáte. V zjednodušenej forme bola táto zmluva znázornená v svätostánku, v pozemskej svätyni pravého Boha. V druhom oddelení tejto svätyne sa nachádzala aj truhla zmluvy. V princípe sa skladala z 2 častí. V jej vnútri sa nachádzal zákon, kamenné dosky s 10 prikázaniami. Oni predstavujú vesmírny základ pre život v pokoji a spravodlivosti. Súčasne odzrkadľujú nemenný Boží charakter. Hriech, zneváženie týchto prikázaní, vedie k ústrate života, lebo odplatou za hriech je smrť. Stačí na to len jeden jediný hriech. Podľa toho už prvý ľudský pár mal zomrieť vo chvíli, keď zjedol zo zakázaného stromu a na našej planéte by neostal žiť žiadny človek. Toto vážne posolstvo Boh sprostredkoval človeku osobne. V 2. knihe Mojžišovej čítame, že na Boží príkaz sa jeho ľud zhromaždil ku zvláštnej slávnosti. Miestom zhromaždenia bola rovina pri hore Sinaj. Prípravy na túto udalosť boli veľmi prísne, lebo porušenie pravidiel správania sa by viedlo k smrti. Za sprievodu mocných prírodných úkazov, blískania, hrmenia, zemetrasenia, ohňa a dymu, ohlasoval Boh z tohto vrchu základný vesmírny Boží zákon, 10 prikázaní. Potom vodca ľudu Mojžiš prevzal na hore kamenné dosky. Žiadne iné posolstvo Boh ľuďom nedal za takých veľkolepých okolností. To zdôrazňuje vážnosť a dôležitosť 10 prikázaní. Oni sú základom všetkého života.
Boh týmto taktiež ukázal, že jeho zákon je taký svätý a večný, ako on sám. Truhla zmluvy pozostávala ešte z druhej časti, prikrývky, ktorá sa tiež nazýva trón milosti, zľutovnica. Nad 10 prikázaniami, ktorých porušenie je smrteľné, spočíva Božia milosť. To je radostné posolstvo. Aj toto posolstvo bolo človeku oznámené veľkolepým spôsobom. Boh poslal Ježiša, svojho syna Mesiáša, na tento svet, aby svojim životom a smrťou hriešnikom umožnil nový život. Jednej noci sa nedaleko Betlehema nad hlavami pastierov na poli rozozvučal mocný chór anjelov, ktorí zvestovali narodenie Ježiša. Jasná hviezda priviedla mudrcov od východu do Betlehema. Pri Ježišovom krste v Jordáne sa Boží duch vznášal ako holubica a hlas z neba predstavil tam zhromaždeným Ježiša ako milovaného Božieho syna. Keď o 3,5 roka neskôr Ježiš visel na kríži, nastala tma, ktorá trvala 3 hodiny. Zem sa chvela, hrmelo, skaly pukali, niektoré hroby sa otvorili a mŕtvi boli prebudení zo smrteľného spánku. V chráme sa opona roztrhla od hora až nadol. Neskôr prišiel mocný anjel obklopený svetlom, otvoril Ježišov hrob a vyvolal ho von v mene Boha Otca. Všetky tieto znamenia boli priamym posolstvom nebies. Pôsobivo ohlasovali Boží plán spasenia pre kajúcne ľutujúcich a pokánie činiacich ľudí. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. V súhrne to znamená, existujú 3 základné piliere, na ktorých stojí Boží trón. 2 piliere Boh ľuďom oznámil zvláštnym veľkolepým spôsobom. Prvým pilierom je Boží zákon, 10 prikázaní, ktoré sú základom pre život v pokoji a spravodlivosti. Druhým pilierom je zákon smrti, ktorý pri prestúpení 10 prikázaní vedie k smrti. Aj zákon smrti je dôkazom Božej lásky, pretože Boh nechce, aby jeho bytosti trpeli večne neznesiteľnými následkami hriechu. Tretím pilierom je zákon života, ktorý je Božím darom milosti v Ježišovi Spasiteľovi. On nás uschopňuje plniť 10 prikázaní v ich hĺbke a daruje nám večný život. Tieto 3 piliere spoločne definujú skutočnú vesmírnu lásku. Ľudia si často kladú otázku, ako vôbec došlo k prestúpeniu vesmírneho zákona. Jedna anielská bytosť s najvyššou hodnosťou cherub, zvaný Lucifer, čo znamená svetlonož, ako prvý zapochyboval o tom, že Boží zákon je dobrý a potrebný. Dozvedáme sa o tom u Izajáša v kapitole 14, verši 12 a u Ezechiela v kapitole 28, verši 14. Tento cherub sa domnieval, že bez tohto zákona by bolo možné vládnuť lepšie. Štvavou propagandou sa mu podarilo poštvať proti Bohu a jeho vláde 1/3 anielských bytostí, 1/3 časť nebeských hviezd, ako to hovorí Zjavenie Jána, kapitola 12, verš 4. Rozpútal vo vesmíre vzburu proti Bohu a tak sa stal satanom, po slovensky diablom, nepriateľom a ohováračom. Keďže sa prví obyvatelia našej planéty postavili na stranu satana, múdry a všemohúci Boh obmedzil túto Luciferovú vzburu na našu zem. Všetci môžu vidieť, kam vedie život, v ktorom sa nerešpektuje 10 prikázaní. Obyvatelia vesmíru mohli čoskoro pozorovať, ako sa ušľachtilé povahové rysy vzbúrenca zmenili na úplne opačné. Z viery sa stala nedôvera, z pravdy pokrytectvo, z úcty rúhanie a z vernosti nevernosť. Pokora sa zmenila pozvoľna na pýchu.
milosrdenstvo na krutosť, cudnosť na nemravnosť, poctivosť na chamtivosť, úprimnosť na lož a spokojnosť na závisť. To boli charakterové vlastnosti vesmírnej vzbury a takýto charakter má Arciburič. Hrozné a ničivé následky tejto vzbury sú dnes pre obyvateľov vesmíru ďalekosiahle a očividné. Lebo sme sa stali divadlom svetu i anielom, i ľuďom. Nerešpektovanie Božích prírodných zákonov ničí ekologickú rovnováhu a súlad v prírode. To má vždy pozvoľné, zhubné následky. Rastlinné a zvieracie druhy vymierajú a mení sa podnebie. Stvorenie sa odsudzuje stvoriteľovi. Nerešpektovanie morálneho zákona oddeľuje ľudí od ich stvoriteľa a spôsobuje mnoho problémov medzi ľuďmi. Rozvraty rodín, násilie, vraždy, vojny, zbrane hromadného ničenia. Stále viac ľudí zisťuje, že prírodné katastrofy sme spôsobili sami, pretože sme prekročili prírodné zákony. Ale len málo ľudí poznáva, akú úlohu má v tomto vzťahu prestúpenie morálneho zákona. Naša planéta sa stala ukážkou zla a bezbožnosti. Ukazuje sa tu, kam vlastne vedie vzbura proti Božiemu zákonu. Boh však nenechal ľudí na pospas beznádejnému osudu. Vie, že boli Arciburičom Satanom veľmi obratne oklamaní. Preto ako dôkaz Boh preukazuje svetu svoj láskyplný charakter. Dokazuje, že jeho zákon je láska. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Dúfame, že naša séria prezentácií vám ukázala, aké cenné je zaoberať sa 10 prikázaniami, najmä keď sa na ne dívame z pohľadu dobrej správy, ktorú nám priniesol Ježiš Kristus. Touto láskou chce Ježiš vybaviť aj náš charakter. Už tu nám chce skrze ňu darovať život s večnými kvalitami. Modlíme sa preto ďalej s Dávidom. Otvor moje oči, aby som videl divy z tvojho zákona. Večný, všemohúci Boh, náš milujúci nebeský Otec, nám daruje svojho ducha, ktorého potrebujeme, aby sme denne vo všetkých situáciách života robili správne rozhodnutia podľa jeho múdrej vôle. Buď verný až do smrti a dám ti korunu života. A tak čiňte pokánie a obráťte sa, aby sa vytreli vaše hriechy. Aby prišli časy občerstvenia od tvári Pánovej a aby poslal predurčeného vám Krista Ježiša. Lebo kde máš nejaký veľký národ, ktorý by mal bohov takých blízkych sebe, ako je Hospodin náš Boh, blízky nám, kedykoľvek a o čokoľvek voláme k nemu? Alebo kde máš ktorý veľký národ, ktorý by mal také spravodlivé ustanovenia a súdy, ako je celý tento zákon, ktorý ja dnes predkladám pred vás? Len sa maj na pozore a veľmi ostrihaj svoju dušu, aby si nezabudol veci, ktoré videli tvoje oči a aby neuhli z tvojho srdca po všetky dni tvojho života a oznámiš ich svojim synom aj synom svojich synov. Najmä nezabudni na deň, ktorého si stál pred Hospodinom svojim Bohom na horebe, keď mi povedal Hospodin: zhromaždi mi ľud a dám, aby počuli moje slová, ktorým sa budú učiť, aby sa báli po všetky dni, dokiaľ len budú žiť na zemi, a budú učiť aj svojich synov.